Bráško, práve pozeráš alebo počúvaš môj historický prvý podcast. Ako si asi všimol, nachádzame sa u nás v Žiline na showroome Jaguar Land Rover vo Finálce de Premium. No a oproti mne sedí Peťo Hláčik, môj dlhoročný kamarát a automobilový novinár z webu Autoinak.sk. Peťo, serus. Dávno zdravím ťa. V prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých sledovateľov a bráškov. Perfektný úvod. Normálne to vyzerá, že sme si to nacvičili. Ja som si sem Peťa pozval kvôli tomu, že tak ako ja robím s autami v Žilinskom kraji, tak podobne s autami robí aj Peťo, aj keď trošičku z inej stránky. A mňa by takto hneď na úvod zaujímalo, že ako si sa k tomu dostal a ako to robiť, respektíve čo by sme mohli poradiť našim mladým poslucháčom, alebo inak sa spýtam, čo by si poradil svojmu mladšiemu ja, keby si mal v tejto dobe začínať? Hej, no presne ako si na úvod spomenul, my v podstate máme podobné to, že sme študovali plus minus aj rovnaké veci, ktoré boli líznuté médiami. No a v podstate ja som nemal úplne prirodzenú víziu, alebo tak niekde pod Prahou to tam bolo v šuplíku, že by som chcel byť motoristický novinár, ale veci sa tak potom vyvinuli a ja som sa tejto akoby príležitosti akoby chopil. No a dneska sa tomu venujem v podstate už skoro 10 rokov, alebo plus minus 10 rokov a teda môžem si povedať, že som už motoristický novinár, ale na tej scéne, ktorý normálne robí s importérmi, čiže nechcem povedať, že úplne prvá liga, ale nie je taký niekto, kto začína akoby niekde, ako sa hovorí, na dvore. Dobre, a teraz si predstavme takú situáciu, že nás pozerajú mladí chalani, ktorých táto téma vždy zaujíma, lebo však nalejeme si čistého vína, pozreli sme si Top Gear a všetci sme chceli byť ako Jeremy Clarkson, zarábať peniaze, voziť sa na drahých autách, ešte aj pri najlepšom, kde si rozbiť. Tak ja začínam, založím si nejakú web stránku s nejakým obsahom a potom čo, prídem na import a poviem halo, ja som Dano, toto je môj web a požičajte mi auto? V podstate si to zhrnul. Tak to je fakt jednoduché. Je to jedna z možností, ale ja by som začal tak trošku zoširšia, že tí možnosti sú podľa mňa dve aj pre niekoho, ktoré môžu slúžiť ako inšpirácia. Buď to bude v zjednodušenej podobe ten postup, ako si povedal, alebo sa môže stať to, že si klasicky rozpošle životopisy, respektíve svoje nejaké motivačné listy do redakcií, ktorí sa touto problematikou zaoberajú a tam sa buď stane to, že ťa niekto osloví, alebo teda nejakým spôsobom nadvieže spoluprácu. Čiže buď si založiť vlastný projekt, alebo ísť už do niečoho, čo funguje, keď to takto poviem. Samozrejme, obidve tieto alternatívy majú svoje pre a proti. Dobre, čiže ty máš vlastný projekt, spomínal si, že to v podstate robíš cez 10 rokov a funguje to. Vidíme to tu, že viac menej to nejakú tú logiku na konci dňa má. Uživí ťa to? A čo myslíš? Ja neviem, ty povedz. No, nie, že ti budem zavidieť, rozmysli si. Čo to znamená uživiť, hej? Že pre každého sú tie hodnoty nastavené trošičku inak samozrejme, ale bavme sa o tom, že keď si chce z toho dneska niekto alebo mladý chalan, ktorý to pozerá, urobiť zárobkovú činnosť, tak ho asi sklamem, že to takto úplne nefunguje. Respektíve chce to nejakú chronológiu, nejaký príbeh a je to beh na dlhé trate. A ak by som ešte doplnil k tomu za seba, tak ja som si tiež prešiel rôznymi fázami, rôznymi redakciami, väčšinou v regióne a zhruba pred 3 rokmi alebo 4 už som založil teda vlastný projekt konečne. Teraz si hovorím, že mal som to spraviť už dávno, ale stalo sa to teda až v tom roku 2019. No a výhoda je toho, keď máš niečo vlastné, že si de facto sám určuješ pravidlá, sám si rozhoduješ o veciach. Dobre, oslovíš import, že chceš vozidlo. Nebudeme teda menovať, v podstate to je asi fakt jedno. Oni ti aj povedia, že dobre, tu máš auto, tu máš dávajú ti plnú nádrž? Štandardná novinárska prax funguje takto, že keď máš auto z Bratislavy, kde vlastne sídlia importéry, tak ho dostaneš s plnou nádržou. Teoreticky ho vrátiš s prázdnou, alebo tak, aby si došiel. Čiže nemusíš ho vrátiť s plnou, hej? Nemusíš ho vrátiť s plnou. Čiže na rezerve normálne dotlačíš na to parkovisko v najhoršom, hej? Hej. A tu je taká paradoxná situácia, že v podstate s tým nástupom elektromobility a niektorí importéri sú teraz štedrí, že dávajú novinárom aj normálne nabíjacie karty, keďže vieme, aké sú tie dojazdy pri elektrických autách. Takže teoreticky sa vozíš ten čas, celý čas zadarmo. Samozrejme, keď ti dojde benzín a ty tam máš dohodnuté nejaké kilometre, ktoré môžeš najazdiť, tak si to tankuješ už sám. Pri tých kilometroch oni ti určia, koľko musíš kilometrov najazdiť, alebo koľko môžeš urobiť na tom aute? Koľko je taká bežná novinárska prax? Ideš zo Žiliny do Bratislavy po auto a rátame teda, že má plnú nádrž a čo ti povedia, že ak ty máš 300 km, tak to ideš do Žiliny a späť a limit je v cajchu, hej? Tí pravidlá sú tak trošku individuálne, sú stále značky, ktoré to majú, poviem tak, že neobmedzene. Ako neobmedzenie? No, čo, naváľaš 5000? Tak, otočíš teoreticky Taliansko späť asi v pohode, ale tak na to už ja už som asi starý.
Na to Taliansko či na 5000 km? Asi jedno s druhým, ale čoraz viac vlastne aj v tomto biznise cítiť nejakým spôsobom, nechcem povedať, že šetrenie, ale si uvedome, že to každé auto si potom časom hľadá svojho majiteľa, čiže aj tej značke sa lepšie predá auto, ktoré má nejaký nájazd, ako keď je násobne vyšší. Šetrí sa, netreba si klamať, cítime to všetci v tomto segmente. Už si sa niekedy stretol s tým, že ti povedali, dobre Peťo, my ti dáme auto, dajme tomu aj s tou plnou nádržou, aj s nejakým tou porciou kilometrov, ale bolo by dobré tam spomenúť toto, vychváliť toto a o tomto sa nevyjadruj. Viem presne, kam mieríš. A takáto prax sa mi stala možno v tých začiatkoch tej kariéry motoristického novinára. Poslúchol si? No, to by bolo možno aj na samostatný diel, ako som dopadol s jednou takou značkou. Ja myslím, že to bolo aj kvalitný text, ale jednoducho sa to nestretlo s pochopením. Hej. čiže tam boli trošičku snaha o nejaké tie noty, keď to tak nazvieme, ale v rámci Bratislavy, v rámci teda tých importérov som sa s týmto ešte nestretol. Skôr je tam taká tá vec, že dneska však ty sám vieš, že auta sú čoraz viac komplikovanejšie v rámci technológií, de facto sú to už skoro smartfóny na kolesách, tak niekto dáva noty, hej, že aby si tam niečo náhodou nezabudol objaviť to aute, čo sa niekedy stane, samozrejme. Jasné. Dobre, čiže aby sme to po nejakých častiach si to teda vždy zhrnieme, tak v podstate budeš mať tú web stránku, máš tú firmu, píšeš, máš nejaký teda ten kvalitný obsah, ak sa ti podarí, tak ti aj nejaký importér teda zapožiča nejaké auto, urobíš teda nejaký ten prvý test alebo nejakú tú prvú recenziu. Ja neznášam to slovo test, lebo ja si pamätám, že keď som ešte predával autá, však v podstate ich predávam stále, veľa ti napíše takých ľudí, že požičajte mi auto, ja ho otestujem. Ja hovorím, kamo, čo ty tam chceš testovať? Hej? Akože vieš, čo tam natestuješ? To slovo je tak sprofamované, že idem testovať. No ten bežný človek otestuje prd na tom aute. Hej? Ten sa akurát na ňom pôjde, ide si previesť na veľa kilometre, pri šťastí ho nerozbije, ale ten test, ako to píšeš ty, ako to robíš ty, že čo tam vlastne ty testuješ? Hej, opäť, myslím si, že veľmi dobrá otázka a ja by som ešte trošičku vstúpil do toho úvodu, tam si to naozaj zidealizoval, zjednodušil. Ešte keď sme v tej fáze, že máš teda ten web, do ktorého si investoval a riešiš už auta za požičky, tak spravidla ti ten importér povie, ale prečo by som ti ho mal požičať. Hej, okay. Že aký máš výtlak a tak ďalej, aké máš nejaké čiže sociálne siete. Čiže ty musíš normálne ukázať nejaké tie tvoje dosahy, ktoré máš a tie interakcie všetky a tak. To je to, čo ťa predáva? To je to, čo predáva tých automobilových novinárov, tie dosahy? Určite áno, lebo zoberme si situáciu, že vlastne keď prišla doba webu, tak je to sloboda. V minulosti, keď sme neboli ešte takto technologicky v popredí, že internet je dneska dostupný všade, tak ako vydávať noviny už taká sranda nebola, alebo si urobiť motoristický časopis, ale s tým webom sa ti tá sloboda dáva niekde nižšie. Takže ty si v podstate taký influencer. Ja toto práve, že nemám rád, aj keď ten trend sa teraz všeobecne uberá práve týmto smerom, ale to, ako si povedal v tej druhej fáze tej otázky, že čo je to test. Každý to môže poňať značne subjektívne a ten trend je dneska naozaj, že to ide skôr k tomu influencerstvu, alebo ako to nazvať. A podľa mňa to už úplne až tak veľa nemá spoločné s tou takouto motoristickou žurnalistikou, ako si to predstavujem ja. Čiže ešte ak by som doplnil, že ako to teda robím ja, no nehovorím, že to robím dobre, to nech si posúdi každý, kto číta moje texty, ale snažím sa do toho dať ku seba a snažím sa to poňať tak, že aby si, keď si ten môj text prečíta aj niekto, kto povedzme o tom aute nič nevie, hej, že nie je autičkár ako my dvaja, aby mu to niečo dalo, hej. Samozrejme, nie tam do úplných technických šialeností, typu priamy nepriamy strek a takéto veci, o ktorom častokrát ani tých ľudia nezaujíma. Tak. Ale aby to bolo také skoro ľahšie čítanie, aby to naozaj si mohol prečítať ktokoľvek. Dobre, toto je tá forma o tom, že si požičaš auto z importu a vlastne splníš teda niečo tak všeobecne, nejaký ten výstup z toho urobíš. Viem, že tu v Žiline robíš aj to, že ťa oslovuje samotný díleri, alebo teda tie showroomy, tí predajcovia tých aut a tam to funguje ako? Tam je ten princíp podobný, len trošičku si viac nohami na zemi. Dostaneš plnú nádrž, čo? Hej. No, to je skôr rarita. A tiež by mi prišlo tak trošku nefér, že keď si zoberiem zo Žiliny auto, ktoré viem, že si tiež čaká na klienta a eventuálne častokrát je aj predané, aby som na ňom teraz urobil, 1000 kilometrov. Jasné. Čiže tam sa vždycky je to o dohode. Ale zase, ja si myslím, že takáto spolupráca práve s dealermi, ako ste napríklad aj vy, vaša spoločnosť, respektíve tvoja osoba, kde sme robili nejaké testy, naposledy to bol práve Jaguar F-Pace, myslím, a má niečo do seba v tom ponímaní, že vlastne tí ostatní konkurenti, keď to tak nazvem, na tom globálnom pieskovisku takéto auta spravidla nemajú. Čiže je to o to zaujímavejšie a to je aj tá moja podstata, že auto inak. Čiže to inak. Aha. Tá logika tam je. Čiže v podstate, keby si to zhodnotil tak, že keď si požičaš auto, alebo keď ti zapožičajú auto z importérov, odtiaľ to od dealerstva, tak v podstate viac menej tá tvoja robota je rovnaká,
akurát ide o to, že možno keď to robíš pre toho nejakého konkrétneho dílera, tak je tam nejaký ten odkaz niekde na konci na toho daného dílera alebo nejaká tá reklama. Tam asi je logicky, hej? Áno. A ja na druhej strane používam vlastne to, že auto zapožičal ten alebo ten, či už je to vlastne import alebo dealer. Aj pri štandardnom texte, čiže ja na toto poukážem vždy. Dobre, čiže ty napíšeš text, už keď šoferuješ, tak už sa ti to možno v hlave si skladá, čo sa ti páči, nepáči, čo je pohodlné, čo není pohodlné. Fotíš si tam aj auta sám ty, alebo máš fotografa? Alebo čo by si odporúčal? Uh-huh. Dneska už naozaj urobili aj tie smartfóny s umelou inteligenciou obrovský skok, čiže kvalitnú fotku si myslím, že vie urobiť ktokoľvek, ak sa bavíme o nejakej technickej náležitosti. Uh-huh. Trošičku viac umenia už si vyžaduje tá kompozícia možno, aby to malo nejaký nápad. No áno, fotím si to ja, fotím to klasicky zrkadlovkou a mám kolegu, ktorý je vlastne má nejak, povedal by som, na Lightroom, ktorý mi potom pomáha s tými finálnymi úpravami. S týmto súhlasím aj ja, lebo ja v poslednej dobe fakt zastávam názor a to ten, že ja si myslím osobne, že perfektne, kde si vyrendrovanú fotku zo zrkadlovky ti už v dnešnej dobe asi nikto neocení. Hej. Vidíme to aj my na tých firemných Facebookoch, kde v podstate je to také, že to must have, čo proste musíš mať. Hej, nejaká tá fotka tam byť jednoducho musí. Aj keď ja osobne si myslím, že tá fotka už je viac menej mŕtva. A ide dopredu to video. Hej. Práve o tom to je, práve preto točíme aj tento podcast, že to video proste valcuje tie fotky a všetky nejakú tú old technológiu, ktorá tam proste niekedy bola. Ty točíš aj videa? Ako si povedal, že každý sa cíti v niečom viac doma, ty si zameraný skôr na video obsah. Ja sa úplne až tak komfortne necítim pred tou kamerou, ale mám zase kamaráta, respektíve nazvime to kolegu spolupracovníka, ktorý nejakým spôsobom zastrešuje môj YouTube kanál. Nie je tam toho obsahu až tak úplne veľa, ale ja som si dal prvú podmienku, že nech to má nejakú kvalitu po tej technickej stránke, lebo aj to, ako si povedal, že pre mňa zase výhoda, že dneska už viac ľudí sa orientuje práve na video, čiže tam je väčšia konkurencia spravila na tom YouTube. Ano. A trošičku tie texty akoby tak idú do úzadia, čo je paradoxne by som povedal moja výhoda. Si dobrý šofér? No, to je častá otázka, s ktorou sa stretávam, že či by mal byť motoristický novinár dobrý šofér. No, poviem to takto. Asi by sme mali poznať dopravné predpisy. Dobrý základ. Hej, ale niekedy mám pocit, že keď sa si v premávke, že sa niekedy tí vodičaky tu rozdávajú za úsmevy, alebo teda neviem za čo, neviem, či sa s tým stretol. Asi hej. Asi hej. Mňa akurát vždy dokáže vytočiť tu v Žiline, keď ideš ráno na porádu, alebo sa ponáhľaš do roboty o 7 a stretneš autoškoly 2 v centre. Hej, ako však chodte. Dobre, to bude debata na ďalší diel. Alebo parkovanie v obchodných centrách, tiež by sme si mohli dať. Tak, ale k tej myšlienke, či má byť motoristický novinár dobrý šofér, no podľa mňa to nemusí byť zrovna rally jazdec alebo bývalý pilot jednotky, skôr taký bežný užívateľ, aby vedel viac sprostredkovať tie pocity tomu bežnému konzumentovi. Tie auta, ktoré tebe zapožičiava buď ten import alebo ten dealer, oni sú poistené? Áno, toto je u importéra úplný štandard a v podstate už aj u dealera dneska. Oni ti dajú aj nejaký deadline, že tu máš auto a chceme, tým logicky asi ten výsledok ukážeš, kde si to odprezentuješ, tak ty tam máš aj nejaký deadline daný, že dokedy to napríklad musí byť hotové, ten test alebo tá recenzia, alebo ako by sme to nazvali? Spravidla ti takéto podmienky nedávajú, samozrejme sa tam očakáva nejaký taký akože adekvátny časový odstup. A áno, celý ten výstup potom bude, pošlem link priamo teda kontaktnej osobe jednotlivej automobilky, alebo si to oni všimnú cez nástroje monitoringu, ktoré zrejme používate aj vy u vás. Jasné. Keď sme sa rozprávali o tých videách a o tých textoch písaných, ako by som to inak povedal, tak stretávaš sa s tým, že tí importéri alebo tí díleri ti povedia, že chceme mať výstup v takejto forme alebo v takejto forme, či oni to viac menej neriešia? Sú také snahy, ale skôr by som povedal, že ako ktoré auto, hej. Uh-huh. Napríklad nám sa stalo naposledy, že sme mali Polo GTI a tam bola požiadavka vyslovene na video výstup. Áno. Čiže Polo GTI testoval kolega. A to je nové Polo GTI? Polo GTI je de facto facelift, ale je to zaujímavý hodač v tom, že ako vlastne posledný tam zostal ten 2 liter benzínový. Jasné. Takže ste normálne natočili video. Áno, natočili sme video. Tam bola vyslovene požiadavka. Jasné. A paradoxne napríklad pri niektorých autách, kde by som ja čakal skôr video, kde sa bavíme vlastne o technológiách, ktoré sú zaujímavé a dajú sa lepšie zachytiť obrazom, tak tam bola zase opačná požiadavka, že radšej text. Ty
Ty si myslíš, že mladí ľudia, mladí chalani, ktorých fakt táto problematika zaujíma, vieme teda, že začiatky sú náročné, logicky ako všade, však nikde to tie pečené holuby povestné nepadajú z neba. Vieme, že teda primárne na tej úrovni, čo to robíš ty napríklad a všetci tí tvoji kolegovia, tak sa s tým asi neuživíš v tom ponímaní, že nepotrebuješ iný job a že sa venuješ len tomu. Takých je na Slovensku fakt asi len pár, ktorých to uživí. Smerujem to otázkou, že aby sme možno na záver dali takú nejakú radu tým mladým ľuďom, že jednoducho skúsiť sa to asi musí, hej, akože nechceme, aby toto celé vyznelo tak, že nerobte to, lebo aj tak sa vám to asi nepodarí, ešte sa tým ani neuživíte, ale majú tí mladí veľkú šancu sa v tomto biznise uplatniť? Ty, keď si tie auta požičiavaš, tak tam si ich asi striedate. Stretávaš sa aj s tou tvojou konkurenciou novinárskou tam? Stretávam, viac menej na takých tých klasických eventoch, Vianočný večerok a podobne. A ja musím povedať, že tak ja som v tej komunite, nazvime to bratislavských novinárov, stále tak trošku nový, alebo z tých novších. A skôr oni sú taká, a to nemyslím zlom, ale sú taká uzavretá komunita. Na to narážam. Áno, a je to tak skôr vidieť, že nechcem povedať, že ani neúplne tú mladú krv, alebo teda tých nových medzi seba prijať, ale že jednoducho stačí asi to, čo majú. A držia si to medzi sebou. Dá sa povedať, lebo tak ja to chápem, že svojím spôsobom je to zase nová konkurencia. A ešte k tým financiám, ono je tam zaujímavé to, že ja si pamätám asi zhruba aj pred tými 10 rokmi ešte taký ten dozvuk tých možno zlatých časov automobilizmu, keď automobilky sa tak trošku aj pretekali v tej inzercii. A doba po covide, kríza komponentov a tak ďalej dospela vlastne k tomu, že na tie auta skôr teda sa nebolo, čiže nebol ani dôvod robiť nejaký šialený marketing. Áno. No a aj všeobecne dneska ten trend, že tých značiek je na tom trhu takom tom klasickom pomerne veľa, tak oni si konkurujú. Čiže šetrí sa všade asi aj na tom marketingu. Ja dneska. Som to len myslel, narážal som a viedol som k tomu tam, že tu na Slovensku, keď si pozrieš, kto tie recenzie robí alebo kto tie testy robí, čo za niečo stoja, tak u mňa to je proste Rasťo Chvála, lebo ten test, keď si pozrieš, tak to má hlavu aj petu. Je to chlap, ktorý aj jazdil súťažne, čiže on to vie nejako sprostredkovať tak, že sa vieš do toho vžiť a sa s tým cítiť. A to všetko ostatné je taká nejaká rovnaká úroveň, že si to buď pozrieš, alebo si to nepozrieš a keď sa nepozrieš, ti to extra si ani nevadí. A teraz, ak dovolíš, dám otázku aj ja, že teda daj okrem Rastia a ešte nejakého ďalšieho novinára. To si ma zaskočil, lebo ja poznám len Rastia. A teba vlastne. OK, tak na to som naražal, ale nie. No, áno, Rasťo Chvála je asi ten top brand na Slovensku, dosiahol toho veľa a jednak na YouTube a jednak aj naozaj, že klobúk dole pred ním. Mal som viackrát možnosť s ním sa osobne baviť aj pri iných príležitostiach. A ide s neho taká človečina v dobrom slova zmysle. A jeho výhodou je to, že on je naozaj vyjazdený. Čiže to rally a tak ďalej, tam je cítiť a on si už nepotrebuje dokázať viac. A otázka je, že či sa na slovenskom trhu možno ešte dá tá laťka posunúť aj niekde ďalej, ako je momentálne on, uvidíme. Čiže keby sme to na záver všetko zhrnuli a počiarkli, tak malá rada na záver pre všetkých vás. Založte si nejaký web. Web musí mať nejaký dosah. Musíte tvoriť niečo kreatívne, buď texty alebo tie videá. Ja by som to odporúčal skôr na tie videá. Mať trpezlivosť, nečakať, že na tom zbohatnete. A keď neviete, ako to robiť, tak sledujte tých najlepších, čo sme sa asi zhodli, že